Vás zaujíma, či sa mi podarí dostať k portálu, odporúčam dopozerať toto video až do konca a dať like a odber. Veľmi ďakujem za podporu a ideme na to. No, ja vyleziem trošku viac sem, aby sa mi nezlomilo oko. Ja neviem, ktorým smerom išlo. Aha, hentým. Akože, OK. Tu ho už vidím spadne. OK. No, ideme. Trošku vácej. Ideme do ďalky. Nejaké to jedlo máme. Ale budeme musieť ešte aj cestou získavať určite jedlo. Že čo je to, že to ide za líškou. OK. No. Podľa mňa to... No. Myslím, to niekde tu vyskúša, lebo tuto bude nejaké dobré miestečko. To myslím. OK. Ešte furt tam. A ja neviem, či sa nerozbil. Moc som nepočúpim. Možno by som sa tam mal vyskúšať vystavať. No, zatiaľ to nevyzerá dobre. Prvé rozbité. Oh no. OK, musím si dávať väčší pozor. Najbližšie to vypúšťam neskôr. Ale nevadí. A to myslím, že o dosť neskôr. V tejto dedine som podľa mňa bol. Ja si iba napíšem súrad. Keďže opäť neviem, že no, ale ja teraz neviem, akým smerom mám ísť. Hentým a nerozbil sa. Tentokrát som ho dokonca videl, kde dopadlo, niekde tu. Tu je. OK. Tu cez noc už musíme prespať. No, toto bude problém. Počkať. No, ideme ďalej, keď tak sa môžem portnúť na tú dedinu. Ak by som chcel byť niekde bližšie. Ale no tak. Nech už som pri portáli. No, aspoň máme tento dobrý bajom, kde býva veľa jedla. Keď hovorím veľa jedla, myslím veľmi veľa jedla. Každé jedlo si budeme dávať do tohto, do batôžka. No, dyne asi nie úplne. Ale aj tak snažím sa čo najrýchlejšie tam dojsť. Mňa by trošku aj zaujímalo, že aká je šanca, že mi vypadne, zničí sa oko Zendu.
No. OK. Fakt neviem teraz, že či sa nezničia náhodou. Podľa mňa sa určite zničia. S mojím šťastím. Of course. Zničil sa. Ja som vedel, prečo chce mať toľko očí. Tá ovca prežije. Ja by som prísal, že týmto smerom som nešiel predtým. Ale okej. OK, toto bude veľmi zaujímavé. Vyskúšame. Kam ma to zase vedie? Buď idem furt zlým smerom, alebo je to niekde pri mne už. Teraz sa mi určite rozbije, takže teraz to tak skoro nechcem dávať. Tak sa mi nerozbilo. No ešte furt máme pekné. Čo je dobré a zároveň... je to v pohode. Ináč ono vyzerá strašne, že mám diamantový štír a meč, medenú loptu a drvenú sekeru. To vyzerá reálne. Cítim sa ak na mente, ja keby som, lebo mentári tedy majú väčšinou takéto veci. Skreslím trošku z hru, aby ste aj mňa počuli, lebo keď som pozeral videa, som si všimol, že ste ma vôbec skoro nemohli až tak počuť. No a preto som si teraz pozrieme tým smerom a prežiť. Ja som blbec. Našťastie väčšina prežila. Ja som veľmi blbý blbeček. Kde to je teraz? No toto vidím na problémik. Taký menší. Speedrun. Tak. Ale no, toto bude problém. Ja totižto... OK, tu sú tie oči. Mám 34, takže maximálne jedno sa rozbilo. Dúfam, že narazím na nejakú lúku. Toto sa mi páči. Tu vidím presne, že kde toľko dopadlo. No toto si dáme ešte na jedenie. Ňam. Okay. No vyskúšame. Tým smer, ale no tak zničilo sa. Možno sa ty predtým nezničili, iba ja som slepý. Aj to je možné. Mimochodom, veľmi by mi pomohol ten odber a like. Aby som konečne porazil Ender Draka. A ináč možno potom tento svet
premením aj na, že na ňom budem hrať ako hráč, svet, kde môžem prežiť brutálne veľa dní. Ináč napíšeme si súradnice. Opäť. OK, máme súradnice, ale úprimne nedá. Tu by som chcel mať barák. Akože nehovorte, že by ste nechceli mať baráky pri pillageroch, ktorých by ste mohli farmiť kuše. Ešte pri tomto lese. Ešte aj to si napíšem, že tam je. OK. Prosím. Ale ďalšie sa mi zničilo. No tak. Si ja nezaslúžim. No možno áno, a možno nie, ale aj tak. Prekvapuje ma, že moje inštinkty nešli rovno k tým pillagerom. Keď dobre viem, čo by sa tam stalo. Presne toto. Hráč neviem čo, zomrel na to, že ho pillager zhodil. To je moja predikcia. Ja blbec. Ja som si napísal súradnice tej jaskyne, kde som bol. Ja neviem, kde mám nether portál. Ale vlastne viem. Môžem si to pozrieť na nejakom videu. Dúfam, že ono to určite bude pod hentou horou. Prosím. Yes, sir. OK. Už mám vyplýtvaných niekoľko očí a som hladný, jak neviem co, v tejto hre. Mňam, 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 mňam. Mňam, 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 mňam. Mňam, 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 mňam. Čo to sakra robím? Robím zvuk mňam, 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 mňam. Touto medzerou prejdem a povieme si, že tým smerom máme ísť. OK, deň, vyspatý som a ideme. Prosím, že tu nie je more, prosím, že tu nie je more. Yes, je tu more a ďalšia dedina. Úprimne to, čo sú za sídy? Akože takáto pekná dedina. Really? To si napíšeme. OK, napísané súradnice sú. No. Škoda, že tu nie je ešte. Neviem čo. No tu je ďalší tento les. Keď je na toto šanca. Pozrieme. Aha, ešte furt týmto smerom. Úprimne aj som si myslel. Ale úprimne, tu koľko je úlov? Dva vedľa seba som videl. OK, ale toto je v Chile. Zatiaľ je to... No, ja to tak skoro nenájdem. To je jasná vec. Prečo by mi to hra nesťažila? Že by som ešte išiel cez džunglu. Tade to potrebujem ísť. Sem, toto. Tak, bomba. To je reálne najlepšie. No ale toto ranujeme, speedrun. Ale no tak to som nemusel. Ale no tak!
napredujeme. Tak, akože ja sa potrebujem vyškrabať na tú horu. OK, som na nej. Teraz, aby som z nej mohol potom o 5 minút naspäť ísť dole. Dobre zmiešaný biom toto je. Pekný, ale pekný. Ani som nevedel, že na tomto strome môže byť úl. Najeme sa, ňam. Ja neviem, čo furt robím. OK. Aká je šanca, že tu narazím na 2? Aha, to je iba jeden portál, čiže to ešte... Ja by som mal byť opatrnejší, podľa mňa. Ja neviem, to je portál, nie, to je... OK. Tak, ja si napíšem súradnice. OK, napísané súradnice. A pozrime, čo tu máme. Aspoň nejaké tie melóny. Dáme si to sem. Ale ešte nič, to už nepotrebujem, hádam. Musíme ísť opatrne. Brutálne opatrne. Opatrne. Toto sa mi nepáči. Prepáčte, že som bol ticho, ale ja som tu tak tryhardil. Au. Sem a sem. Pozrime sa. Zase som pustil omylom 2. Jedno sa zničí. To som hovoril. Ale vieme smer. Ktorý, dúfam, že už o chvíľu bude konečný, lebo sa mi nechce. No a myslím, že ja vám to nebudem natáčať, lebo by to bola nuda. Takmer levitujúci ostrov. Zumte na to. Jak sa zďubem. Teda ak sa zďubem. Tak sa zďubem. Ďalšia dedina a tentokrát mi aj možno stojí v ceste. Takže tam pôjdeme. Samozrejme, že si aj napíšeme aj súradnice. Ale až keď v nej budeme. A aj si tam dáme spawn point a vylúpime kovárňu. Pretože prečo nie? A 2 dokonca. Tu si dáme spawn point a napíšeme si súradnice. OK, mimochodom. Toto si berem. To sa zabavuje. To potrebujeme my. Toto potrebujem ja. Teda. Lebo som nenažraný. A som hladný. V tejto hre. A ja vám zoberiem. Budem na vás dobrý a zoberiem vám iba túto jednu kopu. Inak vás nechám. Takže. Bonus za bonus. Pre vás je bonus, že vám nezoberiem aj iné plochy. Kovárnu vám nekúpim. Teda obidve. Samozrejme, že ináč ty mi čo predávaš, kamaráde? To ako draho predávaš?
No za toto by si zaslúžil. Zobrať obsidian ti. Sa zabavuje. Ináč aj chleba sa zabavuje vlastne. Aj ten potrebujem. Ináč, a ešte sa zabaví aj v tej druhej kovárne niečo. Kde je? Tu je čo? To by ma... toto. No tam potrebujem niečo. Ba. A ešte tu je kovárňa. Kde je tá druhá kovárňa? Tu je. Aký budem ja milý. Tu vám zoberiem iba chleba. Tieto dve veci až tak nepotrebujem. Ale ideme ďalej. Ja vás nebudem zase zdržovať. Ak niečo nájdem, tak sa vám zase ozvem. To znelo strašne, ale aj tak pokračujeme. Ono to možno bude pod tou dedinou. To by bolo ironické. To by bol fail roka. Lebo ono mi to teraz nakázalo, že mám ísť s týmto smerom. Tu mám ísť ako? A zase som vypustil omylom dve. Týmto smerom. Pod tou dedinou. Nielen, že má ona dve tieto, pod ňou bude ešte aj Stronghold. Kokos. To by sme boli kuket. Kuket. Neviem, čo to zase ja hovorím. Tu na tejto rovinke. Ja neviem, kde to išlo. Ono to je pod tou dedinou. To je aká irónia. To čo je zač? Stronghold pod dedinou, kokos. To si zo mňa robíte... Čo si zo mňa robíte? Srandu? To vám neuverím. Že je Stronghold pod dedinou. Ešte to by som vám mal uveriť, čo? Čo? Tu začneme kopať. Teda... Tu som... Ale no tak. Ono to bude ešte pod týmto stromom. Tak tam vlád. Zase som vypustil dve. Kokos. Ono to naozaj bude pod tým. Ono to bude naozaj tu niekde. Ono to je Stronghold pod dedinou. Tak to môžeme nazvať. Ešte, že budeme musieť tak zakopať lopatkou. To by sa mi zničilo. Chudinka má lopatka. Ho, ho, ho. Tak. Mňa by zaujímalo, že koľko ešte budem kopať. Mimochodom, ja sa vám ozvem, keď budem dole. Ja som tu zo srandy pustil oko a ono naozaj išlo dole. Takže je to tu. OK, tu už je niečo. Wow, sme v Strongholde. No a teraz už chcem svetlo. Jedna enderperla. To tu necháme. Loot pre niekoho, neviem koho. Prečo sú tam slimovia? Ja si idem ináč napísať súradník. Myslím, že do knihovne pôjdeme niekedy inokedy, keďže je tam. Ja chcem nájsť portál. Prázdna miestnosť. Tu nič není. Takže...
Toto berem. A ty čo tu, kamaráde? Kamaráde. Jak si týpek myslel? Odkedy býva v Strongholde aj väzenie. No najskôr si sem dám posteľ. Tak. Potom toto vyťažím. Oni po mne nejdú? Aha, idú. Aká je šanca, že tu nebude žiadne oko? Ja by som bol kúk, keby nemám tie oči. Mimochodom, ešte to sem dáme. Aby to bolo kompletné. Prvýkrát pôjdem do endu. Kto by to povedal? Ešte sa na ďalší diel. Čo vám poviem? To ste nečakali, že? Vy ste čakali, že pôjdem už teraz. Nie, nepôjdem. Dovidenia ľudia. Čaute.